Knihneška počal pada z uvekšej časti Srbije, a občekuješ, že po niedzielu ráno napada od 10 po 30 cm. I na jutre budze pohmarene so šníhom. Ranša temperatura budze od minus 2 po 0, a dňova od 0 po 2 stupni. Na niedzielu prezdeň prestanje padať, stana na ponzelog bude budze z s mrazom, a po še znova prognozuje šnjih. Na votorok budze pohmarene so šnjihom a na stredu i štvartok sucho so zranším mrazom i menším rostom temperatúry.